Takže čaute, vítam vás shorty v ďalšom videu. Akurát som tu s Gizom. Čaute. A dneska ideme ideme staviať Titanic. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Čo, ja som počul také z toho nejakého Dylina. Nie je tu dole v tom spavnovacom? Ne, nevidím ho. Musíme vedieť, jak to chodí zapnúť kľúca. Hej. Ale ináč nepoužívam, hej. Aj tak to funguje. Máme krásny východ slnka. Wow, je ráno. Podvečer. No takže ideme robiť ten Titanic. Hej, ja to idem urobiť znova. Počkaj, lebo... Tu na máš. Už ti hodil ešte drevo tam dajaké. Idem na drevo, počkaj. Tak ja ho mám teraz dosť, to mi stačí. A tak ja idem ešte na drevo, aby nám... Iď nazbírať to na úrov toto. Potrebujem... Gitar. Čo potrebuješ? Stonebriky, takže... Stonebriky, že chci urob. Ježiš, teraz musím toto robiť. Nemusíš nič. Dreva mám dosť, iď robiť toto. Nie, ja potrebujem tiež drevo. No však ja ti dám. Nie, žiadne také. Ja som Janošik, ja budem robiť. OK, ne. Nevadí. Takže, Gizzy je tady tam. On to volal Gizman, ale ja ho volám Gizzy. This make me stupid, či to Gizzy. Není to Sirej. Však Gizzy hovorím, nie Gizzy. Nie, ale tam vieš, tak to nemusí pochopiť a povie si, že to je asi Sir. On volal za Sirom. Veš. Ja som Cheesy. Moje reperské meno je Cheesy. Neviem, čo ma tak napadlo, že Cheesy, ale tá, vieš, ak to chodí. No čo už taký čas robíš? Čo, prosím? Nič, počúvaj, no maj nič. OK, pohode. Dobre. Zaposli si sčasovač, zase. Zase nie, ktorý ti... To je jedno, tak budem točiť, koľko budem točiť, no tak teraz čo? Dobre, ja viem, ja som si nastavil. Hej? Hej. Koľko? Na 15 minút. Točiť v 19. minúte. Je 21, takže si to spočítaj. Čo? V 34. minúte končíš. Nekončím, že ja točím 20 minút, to videl, tak čo tu plačeš? No tak potom na 40. Alebo na 30. No, ešte 19 minút. Veľa dreva, aby sme na ten Titanic, lebo to nám nevystačí. To je tu ten deň prvý, ešte len nejak ideme. No dobre, no. Potrebujeme veľa surovín. Ježiš. Poďte, mohli vidieť, tu nám máme tu väž, jak som vežu. No reštauráciu, ktorá je na vrchu. To som ukazoval predchádzajúcom diele. Diel. To je jedno. It doesn't matter. Jedno je tvoje. Ale druhé je tvoje. Jedno je tvoje samo. Však samo, ne? Nie. Je niga dig. Nenadávaj. To sa nehodí. Však nenadávam. Nie. A niga je čo? Niga je neger. No a to nie je nadávka? Ne, to je normálne. Áno. Hej, to si kde čítal? V katolíckych novinách na športovej strane? Hej. Hej. Teraz som si kúpil časopis Sme. Ja hovorím o katolíckych novinách a ty povieš časopis. Asi teraz robím reklamu, ale nevadí. Sú to dobré noviny. Nemôžeš robiť reklamu, lebo má zábruma. Doktorské práva. Presne, lebo robíš reklamu a to nemôžeš. Môžem robiť reklamu. Nemôžeš, lebo nesmieš podať značku. Takže akurát hráme hru z kociek. Nemôžeš povedať názov, vieš. Bude sa to volať... Nemôžeš, lebo aj toto je distribúcia, takže... Short, jazz, black. A dač, to je jedno. No a copyright, nie som copyright žiaden, nie, to bude kocková hra, he. Hra z kociek. A nie, to Lego. Aj, Dory, zase som povedal. Dory ti. Pardon. Ale to sa nedá. Čo, si spadol, alebo čo? Ne, ježiš, ne. Teraz prší. Teraz prší. Čo si robil? Som skapal. Ty si Karol. On je Karol proste. Viete, ak to chodí, no čo už taký čas? Mi spadli dole veci.
A ísť rýchlo po nich. Idem. Ale ježiš. Bože, však tu bol otvor, ty si Karol. Kde? Však tu bol otvor. Kde? Však tu. No dobre. Idu ako lagy. Musím ísť, takže vydržte, musíme ísť. Robíme si takú dlhšiu cestu. Hore. Idem. Budem to strihať. Ako ja teda nikdy nestriham. Nebaví ma to. Veľa práce s tým, aj takto zle nastriham, takže... Tako Harlem Shake, zle išlo, ešte hudba nešla, aby sme začali tancovať, takže... Ne, ne, sme neskôr začali, ako len sme na hru. Dnes sme začali skôr. No však vravím, jaj, dobre. Dobre, no... Toto je schody som robil ja, hej, keby začal, ja, tam on robil len plot, ja som celé, ja som to postaval. Iba plot? Ja som postaval celé. Vieš, aká sračka bola s tými plotmi, ty vole. Ale ja som postavil celé toto tu. A teraz kde mám veci? Však úplne dole, tam kde si skapal. Však vidím. Len dúfam, že mi... To ja som skapal už dávno a ešte kúsej mal. Tak. Myslím sa na papra, fajne epic. Dobre, máme to. No. Nás čo si? Ťažíš drevo? Čiže? Ťažíš si drevo? Nie, idem hore do našej lodinice. A je to reštaurácia, ale to je jedno. It doesn't matter. I don't care. Aký mindrek. Dobre, takže zase sme tu na... Aká bola cesta hore? Očividne ste sa zapotili. Takto vám bude naša reštaurácia. Ale ešte v nej nič nemáme, takže... Používajte núzový východ. A nie vám život milý. Núzový východ. Takže ešte to budeme používať. Som chcel ísť po drevo. Takto. Musíme ani nevojde, nemám kde dať. Som vyhodil. To nemôžem. Aj, ešte mi to nebere. No, mohlo by to ísť. Teraz... Čo je, kde to je? Kde to je? Ne, ne. Keď sa veľmi nudíte, tak dajte tu na shorty mu odber. Ale nie, to dajte na shorty men's vlog, tu nemusíte dávať, tu sa netočí. No to je jedno, proste volá sa shorty, takže shorty mu. Dajte mu aj tam. Všade, dajte, všade, kde sa dám. Aby mal prečo žiť. Presne, žijem pre vás. Podielam sa s vami o už celom dielu. Jo, nejaké lagy sú, čo to laguje? Nejaké lagy sú a ty vole, ty lagy. Nie, nie, vonku prší, tak dobre to. Ač to prežiješ? No už dobre. Moje ty lagy, ja idem dole, také lagy boli. Je tu admin? Není. To je kam? Čakaj, není tu VIP nejaký. Tak napíšem. Rapapa. Nikto. Čo nikto? Ja som napísal nikto a nie niekto. Aj. Čo, ideš mi pomôcť ty? Hej, môže byť. No tá rob to takto, presne, dobrý. Ti ukázem presne, ako sa to má robiť. Ty ma nepoučuj, dobre? No poď sem. No však ty som, čo plačeš, neplač. Takže tu dáš jeden, tu dáš dva, ježiš. Tak to ne, na to zabudni. Tento dole dáš preč. A tam ťaháš, a ťaháš. Hej, ťahaj. No dobre, ja ťahám. Ty rád ťaháš, ne? Ja rád ťahám. Jak dlho si nemal? Dneska.
Hej? Hej. Skádeš, ak si chorý, ak si mal piť. Ale jo, to je súkromné, tu sa nehodí to tak hovoriť. Však čo, však pelandreky nemáš rád? Ale jo, však to boli toto čokoládové, vlastne. Aha. Tak musím chuť až koniec. Ja nemám rád skazenú čokoládu, bo to je to chuť, ak keby to bolo skazené pivo. Nemám rád skazenú čísi. Také dlhé aj už. Veď to vtedy sa dáva ďači, ne? Ne. Čiže tu nás sa dáva toto, do stredu sa dáva toto. Rebrík, ale to, to iba na druhej strane, tu nám robím taký špic. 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 Scheiße. Scheiße. Der Flashzap. Zebek, das ist fantastisch. To bolo trošku. Nemyslíš? Nemyslím. Nehrozí, nehrozí. Čo myslíš ty? Skade voda nejde preč. Skade. Hrozné. Čo to musíš robiť, aby išla? Nie, ja robím. To je moje. Iš do ríci. Pikár. Iš do ríci. Ja tu skade, si debil. Ale ty umrel, tam umri to. To je moje. Ja si neviem, ako dostali. Iš do ríci, no tu. Co plačeš? Neplač. Ja dám posledné, ja dám. Nie, ja dám, ja. No, dobre. Viete, ak to chodí, no čo už taký čas. Nezáviť. Som skoro vyhodil aeronovku. Tak toto ne. Však tu nahorob taký tunel. Kde? Tu. Však počka, ešte to není v okolve pred bohom. Pozrite sa, jak zapadá krásne slunko. Je si hore? It looks beautiful. Jo, som hore. Ale prší, takže asi holý on ho vidíte. Holy shit. Presne tak, jak hovorí môj brat, jeez. Brat shaky. Shaky. Zajeva, shaky. Mali sme tu účastníka, ktorý sa volal Brat Shaky, takže potvorte ho lajkom, odberom, neviem. Áno, to je mu, dislike mu dajte, ďaký lajk, to lajk, ďaký. Potešte ho komentom. Hej, 17 dislikeov a žiaden lajk. A 134 videní, dobre? OK. Ale chápeš, ja nechápem, skáže sa mi mohlo za 2 dní. No, 2 dní, 2 dní, neviem, 2 dní. Za 2 dní sa mi tam dostalo 900 videní z kade. Život je krutý. Život je krutý a my v ňom žijeme. Presne. Pochválil si sa vo svojim... No, takou proste novinkou. Ha? Ja ani ešte nie. Takže... Tu na shorty dostal... Partnerstvo! Dostal som partnerstvo. Takže... Ďakujem, že ti za podporu. Že môžeme chodiť na pizzu. Každý deň. Nemám rád pizzu. Ale my máme radi Big Burger. Presne, budem chodiť na Big Burger. To je najlepší Big Burger. BAM! Čau, to je Gogo a mám tu zase... A neviem čo ďalej, opäť. Nie, lebo ja viem, jak to mám povedať. Nie, ty. Ja som... Nechápem, ale chápeš, ak shaky mohol povedať, že som fakeový. Že som si vlastné meno nevymyslel. Tak to je hrozné. A ešte... Ešte Lukáško Records. Aj Lukáško Records je fejkový. Ani ho nepozná, ho spomína. Tak hej, to je... on, alebo čo trepol, že čo, že ide s nami točiť vlog? Vlog? Tak... Akože predstavu má dobrú, to musím znať. Ale však z Lukáško Records... Ale realita je iná. Presne tak. Ježiš, kedy prestane pršať, ty vole? I don't know. Keby načo, Jeezy nevie po anglicky, takže... Takže... Anglicky pripomienok. Ja... I don't know. You don't know? Know. You don't know. You don't know, však dobre si povedal. You don't know. Však ja viem. Ja viem. Ty nevieš, takže nehovor. Čo ma... Ty čo ma poučaš? Pouši, nepouši? Ty ma nepoušuj.
Kedy ideme? Je štvrtok, asi nikam nejdeme, čo? Áno, chorý som, áno, idem, no maj do posilovne. Čiž, dnes si až tak chorý. Ne. Si trapný. Ne, nesi chorý. Vieš, čo by som urobil? Čo? Ale nie, bo to bude, že copyright, ale to nechcem. Jaký copyright? Ja nebudem kopírovať nič. Nie, že je to tak, sa volá. Že by som sa dal dole do rohu, jak to hraje. Jaj, to sa daj. Ale ja neviem, jak bol, mám blbú kameru na kompe. A to by vyzeralo, aké by som kopoval po Google, takže radšej nie. Ježiš, však aj PewDiePie, aj to ten Toby, aj to ty, však... Áno, dobre, dobre, neplač, neplač. Neplač. A čo už taký čas? Čo už robíš? No už to tak vyzerá, len to je všetko z dreva, tak to je trošku blbá. Neviem, ale ja sa bojím, či ešte točím. Tak sa pofri radšej. Jak? Zera. No však keď, vieš, keď hore máš také písmenka, hej, žlté, teraz musíš mať červené, keď točíš. Nemám. Mi nehovor. To ja neviem, čo som urobil.